7. beh martinských medikov, ktorý narastá na intenzite. Ukazuje to, že beh a športovanie môže liečiť dušu, ktorá je veľmi bolavá v týchto dňoch a mesiacoch a rokoch. Takže toto je jeden príspevok k zdraviu našich ľudí. A ak výťažok z tohoto sa dá ešte pre choré deti, ktoré sú hospitalizované, u nás na klinike, tak je to o to báječnejšie. Za to im patrí naozaj veľmi veľká vďaka. Čiže toto je ten taký hlavný aspekt, ktorý asi sa nesie takouto aktivitou, ktorú organizujú martinskí medici. Ja sa z toho nesmierne teším, lebo som ani s ní nečakala, že tam naozaj nastúpi na beh 850 ľudí pomaly. Čakala som tak 50-60. Výťažok síce vyzeral, že bude dobrý, lebo ľudia sa registrujú vopred, tak už som cca mohla vedieť, že koľko to je, ale koniec koncov, keď som si to všetko zrátala aj s ostatným sprievodným programom, tak aj mňa samotnú to neskutočne prekvapilo a je to už suma, ktorá vie reálne niečo aj zmeniť a teším sa, že to práve ide na toto onkologické detské oddelenie. Ja som veľmi rada, že sa naozaj podarilo vyzbierať takúto sumu, pretože je to niekoľkonásobne vyšší výťažok z tejto fantastickej akcie oproti vlaňajšiemu ročníku. Ale myslím, že to svedčí o tom, že ľudia naozaj nie sú necitliví k nešťastiu druhých a svedčí to aj o obrovskej snahe študentov, pretože nie je ľahké zorganizovať takéto podujatie, ktoré potom prinesie takýto benefit. Tento 7. ročník bol vo všetkom výnimočný a rekordný, či už v rámci výťažku, alebo aj počtu registrovaných, či už online, alebo aj na mieste. Mali sme aj viacej detí na behu a môžeme sa z toho len všetci tešiť. Ja si to veľmi cením, že bežci napriek tomu zlému počasiu sa rozhodli prísť, lebo išli tam s cieľom nie vyhrať, alebo zdolať nejaký športový výkon na čas, ale práve že pomôcť. Oni boli takí, že aj keď prší, tak ideme proste pomôcť, ideme podporiť túto krásnu myšlienku. Mnohí z nich hovorili, že už o tomto podujatí počuli mnohé roky, ale až tento rok sa im podarilo prísť. Tak som rada, že aj za takéhoto počasia. Chcem sa poďakovať aj všetkým dobrovoľníkom, Martinskému klubu medikov. Bez nich by to nebolo možné. Držali sme sa spolu, študenti sme na tom pracovali, či už počas roka, alebo aj v deň behu. Tak ja sa veľmi teším, že takáto akcia funguje, že naozaj číslo 7 prinieslo aj to šťastie do tohto, hlavne čo sa týka tej sumy, lebo naozaj to bola rekordná suma a som naozaj nesmierne rád, že niečo takéto funguje, že to organizuje Martinský klub medikov, lebo naozaj je to klub, ktorý si ja pamätám ešte, keď som bol študent na fakulte a to už je viac ako 20 rokov a už v tom období sme sa snažili pomáhať aj nemocnici, lebo naozaj tá situácia v zdravotníctve nie je jednoduchá, každá korunka, každý nejaký ten príspevok pre nemocnicu je prínosom na skvalitnenie tej zdravotnej starostlivosti, či už o detských pacientov, alebo teraz ako to bolo venované o detských onkologických pacientov. Detský pacient je špecifický pacient, pozeráme sa na ňo všetci trošku takými inými očami možno rodičov, by sme povedali. A keď sa pridá k tomu ešte takisto aj onkologické ochorenie, čo je naozaj závažné ochorenie, tí detskí pacienti si naozaj pretrpia veľké množstvo času v nemocničných zariadeniach s množstvom rôznych vyšetrovacích metód, tak naozaj myslím si, že to chytilo každého za srdce a preto to bolo možno aj, a teda respektíve dôsledkom bolo aj táto vyzbieraná suma.